Chalani, vy ste víťazi Košického kraja, čo už je samé o sebe veľký úspech. S akými očakávania ste šli na tento finálový turnaj? Tak išli sme sa hlavne s očakávaním, že ideme na výlet, lebo my sme vedeli, lebo hráme vlastne v petici, takže sme nemali nejaké veľké ambície. Počúvajme, ale na to, že nemáte veľké ambície, tak tvoja čečina je veľkovýpravná. Prosím ťa, akým spôsobom sa staráš o svoje číro? Neviem, nejakým... Ono to drží objem a všetko, ty si to aj nejak špeciálne geluješ pred zápasom? Kolega, ty si bránkar, predpokladám. V tomto outfite chodíš aj na rande, na didžinu, do kina a tak, alebo je to len pri športe? Nie, je to nepohodlné. Vedie u vás na škole, babi, že majú takéto veľké talenty, cítite podporu? Tak, cítime podporu, vedia o tom asi. Poďa sa, keď sme hrali aj okresné kolo, tak sa prišli pozrieť. Čaute, babi, pozdravujeme vás.